Plášťovce pri Poipli nepatria medzi turisticky vyhľadávanú destináciu. Možno práve preto dokážu tak prekvapiť vzácnymi prírodnými lokalitami i historickými pamiatkami. Dejiny však bývali často temné. Pri našej prvej návšteve Plášťoviec sme sa sústredili na tú temnú časť. Plášťovce sú poľnohospodárska obec založená na sútoku Krupinice a Litavy. Pochádzajú odtiaľto zemani Plášťovci, ktorí tu v roku 1730 postavili tento kaštiel. V prvej polovici 19. storočia ho klasicisticky prestavali. Od roku 2000 je v kaštieli cirkevná škola. Do dejín sa však Plášťovci zapísali nešťastnou bitkou pri Plášťovciach. Keď v roku 1551 Turci padli do Hontianskej stolice a obsadili aj kláštor v Šahách, habsburský panovník Ferdinand I. sa konečne rozhýbal a vyslal sem na čele vojsk rakúskeho veliteľa Rábskej pevnosti Erasma Teufela. Väčšinu 10-tisícového vojska tvorili talianskí žoldnieri a nemeckí pešiaci, posilniť ich mali aj posádky stredoslovenských miest. Na nich a na delá zo zvolená mal Teufel čakať v poľnom tábore pri Plášťovciach. Budínsky Ali Paša sa rozhodol využiť nepripravenosť nepriateľa a 10. augusta 1552 začal bitku už s tureckým predvojom. Bojiskom bol neveľký priestor v údolí Krupinice. Keď sa Turkom podarilo rozmiestniť na kopci 14 diel, pechotu nepriateľa doslova zdecimovali. Bitka sa skončila na druhý deň totálnou porážkou cisárskeho vojska. Padlo niekoľko tisíc vojakov a asi 4 tisíc ich padlo do zajatia. Veliteľa Teufela v Carihrade napichli na kôl. Turci Hontianskú stolicu ovládli na 100 rokov a zriadili tu sečianský sandžak. V roku 2016 tu v rámci cezhraničnej spolupráce postavili pamätný park. Miesto honosného pamätníka však pamätnú lúku obsadili len lacné artefakty. Miesto historických informácií návštevníkov ohlupujú skresľujúcimi tendenčnými správami uhorského básnika, ktorý neúspešného veliteľa Teufela označil za samolúbeho čerta a na najväčšieho hrdinu bitky povýšil veliteľa uhorských hajdúkov Juraja Turiho
označeného ako maďarský El Cid. Turímu je venovaný i chodník na rozhľadňu nad bojiskom a na tabuliach ho nazývajú pravým Maďarom, obrancom svojho národa. Kult tohto duelanta je v Maďarsku dodnes živený. Ilyen a világ, s kell a fegyve. Na rozdiel od maďarského bohatiera je rozhľadňa len taký pokrivený krpec. S parametrami i prístupom poľovníckého posedu. Hoci ako, ale mne je dolu horšie ako hore. Dobre? Nie, ten dole ani nevieš ako. To, že neviem ako. Sa dívať na našu porobenú vlast. Porobenú či podrobenú, porobenú. Sme tu, po Diani. Staré kosti. Poďme dopredu, tak to je bojesko. Aha, vy si... Áno. Áno. Aká si malička. Ešte, počkaj, ešte, ešte. Ďakujeme. Ona v podstate dobe rada padá. Ešte nevral, toto mi nevral. No, tak ja pôjdem, dobre, na mňa sa pozeraj. No, ako dobra, ja tak sa idem na teba pozerať. Pozri sa, ja si tiež sadnem teda, keď... A ja? Si sadneš. Tak, si sadnem. Aha. Takto, tu sa držím. Takto. Noha. No, ruka. Idem aj ja teda noha, tak. Ruka. Takto si vraj sadnem. Ruka, ale nefilmujem, alebo keď budem letieť dolu, to bude sranda. No, konečne. Takže sem si, no. Takto mi povedala, že sa mám držať. Drž sa. Noha, ruka, noha, ruka. No, ruka, noha. Dobre. Dobre, už som tu. A tej body. Raz. Jeden. A teraz sa chytaj Boha. Sever. To je už dobre. Už idem už teraz, už no. Som dobre. Ruka, noha, ruka, noha. Na rozdiel od historickej bitky, náš boj s rozhľadňou dospel do víťazného konca. V roku 2018 vybudovali v Plášťovciach náučný chodník. Dnes chceme preskúmať pravý breh Krupinice so skalnatými lesostepnými svahmi. To ako? Ja ako púči už. Ja ako púči, ja som to chcela kukiríka, ja neviem. Za Krupinicou je pod úpetím svahov osada pôvodne viničných domčekov. Majú odľava, tam je tiež. Tu na juhu tieto chatky s vinnou pivnicou nazývajú hajloky. V
Naučný chodník upozorňuje, že vrch Čierny hrad bol v rámci Natury 2000 vyhlásený za územie európskeho významu. Slnkom vyhrievané tufové svahy boli v minulosti vďačné pre zakladanie vinohradov. Boli tu viaceré pramene vody potrebné na zavlažovanie a do mäkkého tufu sa dobre hĺbili vínne pivnice. V zlých časoch poslúžili obyvateľom aj ako úkryt pred drancovateľmi. Pramene vyhĺbili do pevného tufu hlboké divoké rokliny. Sú symbolom okrajových úbočí pohoria Krupinská planina. Planinový je aj vrch Čierny hrad. Chránia sa tu subpanonské trávobylinové porasty a panonské dubové lesy. Že je tu taká tmavá vrstva a tuto doslova jemulinky piesok. Svahy sú na pohľad krásne, ale trpia koncentráciou prikrmovanej lesnej zvery. Kosatce ešte nekvitnú a tak nasmerujeme svoje kroky k južnému skalnatému cípu. Zbehli sme opäť k hajlokom. Vinice pri nich však väčšinou už zanikli. Plášťovčania tu propagujú mystickú jaskyňu Baba. Rameniu vo svahu pripisujú liečivé účinky a postavili pri ňom kultovú kaplnku. Vo vode z pramenia kúpavali novorodencov, aby boli zdraví. Jaskyňa sa nachádza na dne hlbokej rokliny. Rozľahlý podzemný priestor sa vytvoril eróznou kryogénnou činnosťou vôd, presakujúcich cez priepustnú sopečnú usadeninu. Že to tak urobí ten lavor. To je pevnejší tá skala, tak to tak odstalo? Nie, dobre, dobre. Povrchová voda však zo stropu uhryzáva a z pôvodnej jaskyne sa postupne stal len previs. Ja si myslím, že všade kradli tie hľadovolky.
Priaznivej zime sa tu vytvárajú prekrásne ľadopády. Deštrukcia neustále postupuje a v roku 2014 sa táto časť Previsu zrútila. Vrstvy sopečných usadení v morskom prostredí nie sú narušené vrásnením a sú nádhernou ukážkou geológie tejto časti územia. Nevyzerá to tu bezpečne. Tak hádam sa to nestretne. A tak hádam, a budete vyťahovať sa. Necháme ťa tam. Či dáhajte, čo zlá zelina. Čo už, stará. Hej, ty zlá zelina, pozri sa na mňa. Počkaj ešte raz, lebo musím dať menšiu celonu. O, teraz si zavrela oči zase. Spadlo to vlastne celé dolu. A toto sa otrhlo. Parametre jaskynie to síce už nesplňa, ale je to veľmi zaujímavý útvar. Zaujíma nás aj geológia vyšších vrstiev. Jemné vulkanické pieskovce sú prikryté vrstvou epiklastických vulkanických zlepencov. Medzi nimi tenká ílovitá vrstva. Roklina pokračuje aj nad Previsom. Zrecka mi vypadlo. A nechceš ísť hore? Presúvame sa ku skalnatej stráni, ktorá poskytuje krásne výhľady. Kamenné aglomeráty sú tu mohutnejšie a vulkanický pieskovec postupne nahrádza pevná zlepencová skala. A v nej sa skrýva najväčšia záhada tohto svahu. Umelá miestnosť neznámeho účelu je vysoko v neprístupnej skalnej stene. Že by to mali ako výhľadňu. A pre istotu je to podopreté. A skôr to vyzerá, že to bolo umelé, nie? Aj. Mohla by o metr ďalší tá reťaz. A keď vidíš sem, tak dala skladať. Hej, je to obol takýto maličký a rozložili ho na veľký. Nazývajú to čierna diera. Tak majú zúre. Prosajte na techniku. Zbehneme k úpetiu, kadiaľ vedie náučný chodník. A potom do hĺbky. Do hĺbky sme nedovideli. Traduje sa, že v týchto miestach
je utajená mohyla vodcu Hunov Attilu, ale otvor je jednoznačne mladší. Vyvrcholením geologických zaujímavostí tohto masívu je odkryt na jeho južnom okraji. Sopečný popol bol tak jemný, že jeho usadenina plávala a je ľahká ako pierko. Obalené drevo časom skamenelo. Či jedna verzia návštevy Plášťoviec bola nakoniec slnečná a tak teplá, že ani jašterici sa nechcelo zutekať pred nami do tieňa. My sme utekali až pod večer. Už sa tešíme na verziu kvetnatú.